Po Červenom kameni a Častej prichádza aj Modra so svojím vlastným festivalom. Modranský Grnák je organizovaný Modranským kráľovským divadlom. Konal sa 14. až 17. marca. To mne tak skrsla taká myšlienka, tak ma to napadlo a také pár rokov som to živil v sebe. A potom, keď už bola taká úrodná pôda, tak som to povedal našim z Modranského kráľovského divadla, že aj my by sme mohli mať svoj festival, nelen Častované alebo taký. A tak sme si vymysleli, že budeme mať svoj festival. No a tak sme si ho zorganizovali. Až človeky začíname dneskaj. Festival má netradičný názov a veľa ľudí nevie, čo znamená. Pýtali sme sa Jozefa Šimečka na jeho pôvod. Grnák je tá zhrubnutá časť, to je to tá základna pre hrozno a pre víno. Takže Grnák by mal každý poznať. Grnák, keď už doslúži, že už teda je moc a moc starý, možno ho aj šlak trefí a tak ďalej, potom sa vyreže, vyhodzí a zasadzí sa tam nový štep. Práve to, že v takých podmienkach roste, tak on sa bariako tak šuverí, že je bariak vytvarovaný a tak je škaredý, až je pekný. Víte, že tak je škaredý, až je pekný a keď ide nejaký človek s umeleckým cítením, tak kúkne na to a povie si, že Ježišmária, aký pekný Grnák. Tak ho zebere domov, opucuje, spraví z neho nejakú peknú sošku alebo niečo podobné a tento Grnáček žije dáleč. Takže presne tak, jak ten Grnák to symbolizuje, že niečo tu bolo pred nama a niečo je šťuleky a niečo dojde po nás. Ako taká generačná symbióza alebo také odezdávanie štafety. To chceme, aby táto prehliadka, tento festival, aby to robilo. Festival odštartoval v piatok súťažou v recitácii poézie a prózy výlučne modranských autorov. Odzneli napríklad Vatkerty Gavorníková, Ludovít Petrovský a taktiež Verona Šikulová. Kopa ľudí tu bola, žila, existovala a písala. O modre, v modre a tak ďalej. A my sme chceli, aby sa všetky títo veci oživili. Že teda my budeme robiť len modranských autorov, budeme robiť divadlo, ale zdalo sa nám to málo. Tak sme si pribrali ešte aj prednes modranských autorov. To do vás hučia, lebo chcú váš majetok, role, vinohrad. Niekto chce váš dom a vy neviete, ako to rozdeliť. No vy máte kvôli iným, ktorí o vás všade rozširujú, ako už nevládzete. A ako sa o vás starajú, vy máte kvôli iným zomrieť? O vás sa bolo treba dakedy starať? Teraz sa chcú starať, keď nič nepotrebujete, keď chcete mať od každého pokoj. Veď vám okrem pokoja nič netreba. Nikomu vy neverte. Len vlastnej hlave, svojej duši verte. Každý od vás volá, čo chce, a vás to zožiera, preto ste chorá. Kým žijete, nedajte nikomu nič. Potrošku pite túto vodu, uvidíte. Nie som prorok. No uvidíte, že som mal pravdu. Radšej ani nehovorte, že som tu u vás bol. Pite túto vodu a uvidíte, ako vás bystrí zrak i rozum. Zajtra nad ráno vám vložím do okna ďalšiu fľašku. Píte túto svetojánskú vodu. Ak sa nebudete cítiť lepšie hneď, po druhej či po tretej fľaške sa vám iste uľaví. A toto celé bolo indiánske tajomstvo, ktoré nesmú ženy vedieť. A to je škoda, lebo mama by určite bola hrdá, keby vedela, že tatko je hrdina. A nehovorila by mu, že je šprekrytil, čo dovezie decko celé krvavé z prechádzky. Nemám rád, keď mu mama hovorí šprekrytil, alebo šprekblbil, lebo je to debilné. Ani neviem, čo to je. Program pokračoval vystúpením Vajnorského ochotníckeho divadla a premietaním filmu Čas grimás. Celý víkend bol venovaný divadlu. V sobotu vystúpili ochotnícke divadlá z okolia a v nedeľu bola súťaž v improvizácii. Minulá 2 minúty. Vaša téma bola? Názornú pásku. Reklama názornej pásky. Začíname. Ďalší. Mama, na tak boli tie zuby, ja som si myslel, že sa hodolby. No, keby si nežral same krekli, bolo by to dobré, no sadaj. Sadaj. Zubnú pásku. Neboj sa, to bude v porádku.
zuby nebude. Mamička moja!